Čaute, čaute. Dneska vám ukážem tutoriál, ako si urobiť z normálnej ríže niečo extrémne. Tak začneme tento tutoriál. Chystáme jeden deň odstatú rýžu s troška kukuričkou. Potom síreček poriadny. Medík potrebujeme, kúsok oleja. Keď to chcete mať low calorie, dajte tam maslo, alebo neviem, čo tam dávate. 2 vaja, môj gulík. Soľ podľa vašej chuti. Horčicu, sojovú omáčku a cibiky. To všetko, poďme na to! Wow. Najprv si nakrájame tie cibiky. Krájame len po túto časť. Chceme len tú bielu. Kde je tá cibula? Chápete? Dobre. Nakrájam to a potom sa vám ozvem. Keď ich už máme takto nakrájané, nakrájame si ich na krúžky a tak ďalej. Aj tak ich potrebujeme až nakoniec. Tak som to asi mal dať na... Dobre, nevadí. Takto to má byť. Dobre, teraz vám ukážem, ako urobiť omáčku. Tak, dobre. Ako urobiť k tomu omáčku s tými vajíčkami, ako to zaliať poriadne. Dobre, si rozbijeme 2 vajcia do misky, to teraz urobím. To poradne. Dobre, teraz si tam nastrojíme troška syra, lebo potom tam budeme dávať syr proste. A dáme tam trošku horčice. Trošku posojíme. Meník dávame až nakoniec. A sojové omáčky len trošku lilinku. Aj tu dávame len nakoniec. Dobre, ideme na to. Máme tam nastrojený syr. Tak primeranú lyžičku horčice. Trošku soy sos. Dobre, teraz to ideme variť. Dobre, dávam tutoriál taký. Ale budem to mať celú dobu zapnuté. To bude dlhší diel. Dobre. Som zabudol povedať. Rozmýšľajte to, dobre? Nechajte to takto a nedajte to do tej, že takto. Dobre. Tu som už. Jo, vidíte moju celú obývačku. Poďte ma vykradnúť, ale dobre. Máme prichystané. Zapálime. Kúňa, funguj. Dobre. Máme to prichystané. Už som to trošku vyhrial. Rýžu, polovicu. Nejak tak. Máme dosť málo oproti včerajšku. Včera som dával aj tak čerstvú rýžu. Tak to nebolo až také dobré. Tento recept som si vymyslel včera a bol výborný. Strašne dobré. Toto nemôžem. Mamka to asi upratovala. Tak troška sme byť s tým opatrní. Rozpostíme si to tam. Nedávajte ten úplne naplno, lebo potom vám to zvorí. Dáme tam takú polovicu vajíčiek, aj menej. Lebo potom tam budeme prisypávať. Ešte dáme to nechať tak sírovať. Takže sear, ako po anglicky, chápete? Neviem, prečo to robím tamto s rukami, ale dobra. Polovicu ani to. Lebo vpije sa vám rýža s vajíčkami. Toto je taký recept ako rýža s vajíčkom, že vajíčková rýža. Vidíte, už sa mi to spilo so všetkým, to vyzerá ako nejaká marmeláda. Ale aj tak sa to môže robiť, keď to máte tak radi. Len ja to tak nemám rád. Kľudne to tak robte vy, keď chcete. Na vlastnú zodpovednosť. To robte toto. Pokiaľ nechcete mať 300... tak som kúkt. Ja som to tam vysypal troška. A to sú len 2 kusky rýže. Dobre, teraz tam prisypte celú tú rýžu. Absolútne všetko tam vysypte. Absolútne vyškrapte každú škváru v tom. Možno v niektorých častiach toto zostrihám úplne.
Dobre, dáme to. Dajte si na námenej teraz uveň. Pridajte poslednú varku. Polovicu z toho, čo vám ostalo. Nebudete toho lutovať. Nakrájete si to takto. Dobre, tak to bude dosť buchať. Teraz zväčšite teplotu. Oheň zväčšite. Aby sa vám to tam zase opieklo. A tak nejak. Toto video robím na môj druhý kanál, čo mám, account na TikToku. Nezabudnite mi dať follow, like na toto video, zdieľajte s kamarátmi, kto bude recepte. Pomaličky to takto, pomaličky. Patience is the key. Pomaly som nevedela ani, čo som povedal. Tak to trošku neprimažnite to moc, lebo tá rýža nie je celé, aby vám vydržal všetko. Kľudne ho aj takto. Tú zeleninku dávame nakoniec, potom aby ste nezabudli. Úplne nakoniec, aby sa nepripiekla, aby nezmekla úplne. Dobre. Tak sa necháme trošku sírovať. Dobre, zatiaľ si tam dáme trošku medíku. Trošku. A viete to, ten medík má byť úplne nakoniec. Poďko schoď. Také primerané množstvo na takéto... Viete, aby to tam vyniklo. Aj sol tam dáme. Dobre. Primerané množstvo. Pridávame si tam troška oleja. Lebo som ho zabudol na začiatku. Najprv si dopozerajte to video a až potom varte, lebo to... To bude buchať v celom videu takto. Tak warning asi dám. Máš si aj tak, že veľký hluk. Nepozerať. Pozerajte to na vlastné bezpečie. Dobre. Toto sa mi raz neviem. Ja som sa na tom popálil, že... Jak to povedať, tak... Stačia vám malé vajíčka k tomu. A to, čo vám z vajíček ostane, to už nie je môj problém. Lebo ja si ich teraz urobiť, že vajíčka s rýžou a vajíčko s chlebom. To už... si vymyslíte vy, jak to užitkovať, tú štvrťku vajíčka, čo si tam nechali v tej miske. Lebo za to už aj nezodpovedám. Dobre. To by mohlo byť. A teraz už len naservírovať. Hlaskujem. Dobre, teraz presný postup, jak to naservírovať. Dali ste si to už do misky. Perfektné. Teraz je tu rozkrojenú limetku alebo citrón podľa vašeho. Nemusíte to tam dať, preto som to nepovedala na začiatku. Chápete? Dajte si to nabok. Takto pekne. To už je zo včerajšku, tak to bude trošku tvrdšie moje. Dobre. Jak som povedal, keď to je ešte teplé teraz, tak si tam dajte na vrch cibulku, ale do jednej časti, že, chápete ma, že potom si to až zamiešate, nie že teraz si to hneď zamiešate, ale aby to bolo v jednej časti. Aj to bolo krásne, pritom aj chutné, lebo čo nie je krásne, to nie je chutné, ale ne, dobre, to si nehovorí. Dobre, máme tu sír. Dobre. Som z toho unavený, lebo mám crash. Asi. Neviem. Trošku. Ale také fajn kúsky tam už si ide dať, aby sa poradne roztopili. Dobre.
toto už necháme. Sír na rok. A teraz, podľa vašeho uvaženia, dávajte sol, ale dávajte tam sojovú omačku nakoniec, také drops, aby to vyzeralo bombasticky aj na tú limetku, že slané niečo. Na tú limetku som si dal včera sol. Dobre. Teraz, jak som povedal, podľa vášho uvaženia, tak tam dáte sol, ja si to dám na ruku, lebo to je estetické, jak by David Kovařovec povedal. Ale ne, nemám si srandu z ľudí. Takto. Bum! A máme jedlo. Parádne. Čo? To je všetko. Ale jedna vec tam chýba. Medík, ja som povedal, keby ste počúvali na začiatku. By ste vedeli. To tiež nepreháňajte to, aby to nebolo moc sladké. Má to byť honey rice with kukurica a dobre. Také primerané množstvo, jak som vždycky povedal. Dobre. A to je všetko. Teraz som natočím z vrchu a dám taste test prvého bajtu. Tak sa pripravte. 3, 2, 1. Dobre, tu je moja optimálna izba. Možno budete už počuť počítač v pozadí. Zápal. Lebo ja pozerám videa pri jedení. Hlavne Michalové Párobkové. MB nové videa. Takže to už vyzerá na konci. Zoberajte si tú limetku. Jemne po všetkých častiach. To proste polejte. Lebo je to také perfektné. Že... Dobre. Teraz si dajte si lyžičku, kde sú všetky komponenty, aj tá cibula. Tak si to dáte do huby a uvidíte, ak to je dobré. Ja už k tomu povedať. Že mám vlasy na hovno urobené. Dobre, nechajte ma jesť, idem do prdele, čaute. Nie ísť za recept.